Obec Častá leží na východnom úpätí v rozhraní Malých Karpát a Trnavskej Pahorkate. Na severe a severovýchode Častá hraničí s obcou Dolany, na severe a severozápade so Sološnicou, na východe je obec Štefanová, juhovýchodne Budmerice a na juhu obec Píla a Dubová. Od okresného mesta Pezinok je vzdialená 16,6 km a od Bratislavy 37 km. Z hľadiska územno-správneho členenia patrí obec do okresu Pezinok a do Bratislavského samosprávneho kraja. Leží na významnej dopravnej malokarpatskej vinnej ceste a je dobre dostupná autobusovou dopravou. V erbe obce Častá je v striebornom štíte zo stredného vyvýšeného vrška zeleného trojvršia vyrastajúci červený dvojitý kríž, z bočných vrškov dva zelené viniče, pravý s piatimi, ľavý so štyrmi zelenými strapsami hrozna, to všetko nad trojvrším zopäté zlatou, rubínmi a smaragdami zdobenou korunou. Obec vznikla ako podhradie hradu Červený kameň, ktorý sa nachádza 1,5 km západne od obce na Kremencovom chrbte a ku ktorému ako podanská dedina patrila od 13. storočia do konca feudalizmu. Obec Častá je v listinách z 13. a ďalších storočí uvádzaná pod viacerými názvami. V roku 1560 získala obec privilegia mestečka s právom týždenných trhov a do roku 1578 s právom na 3 jarmoky ročne. V polovici 16. storočia sa v nej usadilo niekoľko zemianskych rodín a chorvátskych kolonisti. V roku 1644 v dedine vznikol požiar, vyhoreli skoro všetky domy okrem šiestich. Obyvateľstvo sa zaoberalo poľnohospodárstvom, vinohradníctvom a tiež remeslami. Svedčí o tom existencia cechov od 16. storočia cech debnárov, od 17. storočia krajčírov, čižmárov a habanských hrnčiarov, od 18. storočia súkenníkov. V roku 1738 bola časté morová epidémia, kedy zomrelo veľa obyvateľov. Na konci 18. storočia bola založená v dedine manufaktúra na výrobu sukna. Založil ju gróf Rudolf Palfy v roku 1794 a pracovala do roku 1802. V roku 1785 tu ako kaplán pôsobil vysoký cirkevný hodnostár a národovec Alexander Rudnaj. V Časté žilo už pred 300 rokmi početné židovské spoločenstvo. Pokojné nažívanie medzi kresťanskými a židovskými občanmi nebolo narušené až do odchodu všetkých Židov pred druhou svetovou vojnou. Hrad Červený kameň nesie názov podľa červenosfarbeného kameňa, ktorý sa nachádzal v týchto miestach pred samotnou výstavbou dnešnej dominanty širokého okolia. Počiatky hradu Červený kameň siahajú do prvej polovice 13. storočia. Jeho dejiny sa začali písať, keď nechala česká kráľovna, vdova Konštancia Uhorská, pred rokom 1240 na svojich majetkoch postaviť hrad, ktorý sa stal známym pod menom Červený kameň, alebo tiež Bobrý hrad. Najskôr bol hrad kráľovským majetkom, neskôr sa ako jeho vlastníci vystriedali viaceré významné uhorské šlachtické rody, medzi inými i Matúščák Trenčiansky, pani zo svätého Jura Pezinka, Zápolsky alebo Turzovci.
následne aj nemeckí Fuggerovci a nakoniec uhorskí Palfilci. Obec vybudovala s finančnou podporou zo zdrojov Európskej únie približne 2 km náučného chodníka. Turisti, ktorí prechádzajú obcou, sa tak môžu dozvedieť o histórii a súčasnosti obce Časta. Elektrický transformátor sa nachádza na začiatku obce a je pre obec významný tým, že práve z tejto pôvodnej trafostanice bola obec prvýkrát elektrifikovaná v rokoch 1930 až 1932. Rok 1931 je na prednej stene budovy aj reliefne znázornený. Kaplnku Najsvätejšieho Spasiteľa na cintoríne dal postaviť na väčšiu slávu Božiu Viktor Fugger, bohoslovec Ostrihomského arcibiskupstva. Kaplnku projektoval Bardaj a priečelie kaplnky je totožné s priečelím korunovačného Matiašovského chrámu v Budapešti. Okrem kaplnky sa na cintoríne nachádza aj náhrobok grófky Antonie Palfiovej, rodenej Kolovrát, krakovskej. Najstarším artefaktom cintoríne je starý kamenný kváder s latinským nápisom, z ktorého sa dozvedáme, že kríž bol postavený na pamiatku Antona Prokopa, ale kto to bol, zatiaľ nevieme. Ďalšou zaujímavosťou je tento upravený kríž, ktorý rastie nedaleko hlavného kríža a ukrýva vo svojom vnútri náhrobok z bieleho kameňa, pravdepodobne z prelomu 19. a 20. storočia. Gerb obrasta už niekoľko desaťročí, dosť dlho na to, aby sa zabudlo, kto je pod týmto náhrobkom pochovaný. Na cintoríne sa nachádza aj mnoho starých kamenných náhrobkov a kolových krížov. Nechýba ani dom smutku. V roku 1738 zúrila v Častej a v okolí epidémia moru, následkom čoho sa zmenšil natoľko počet obyvateľov, že na zaľudnenie museli byť povolaní nemeckí kolonisti. O rok neskôr, v roku 1739, na počesť svätého Františka Xaverského, ktorého prosili o pomoc, veriaci dali postaviť sochu, ktorá dodnes stojí pri zákrute v severnej časti dediny. Oficiálnym majiteľom častovskej manufaktúry bol gróf Rudolf Palfi, držiteľ červenoarmejského panstva. Manufaktúra začala pracovať v roku 1794, pracovala spolu 8 rokov a vyrobili v nej spolu 7500 rifov, čiže približne 6000 metrov sukna. Spolu s väznicou, kostolom, farou, školou a váhou tvorili 19. storočí dominanty stredu obce. Od malokarpatskej obci, ktorá bola kedysi podanským mestečkom na panstve hradu Červený kameň, stojí farský kostol zasvetený svätému Imrichovi Královi. Uvádza sa, že bol postavený na začiatku 15. storočia, v obci však musel nejaký kostol stať skôr, lebo podľa historických listín mal faru a farára už v roku 1332. Veľkou prestavu prešiel v roku 1937, keď ho pomocou železobetónovej konštrukcie rozšírili o dve bočné lode.
Svätyňa a pôvodná loď sú zaklenuté neskorogotickou sieťovou klenbou. Moderná úprava si vyžiadala prenesenie vzácnych stredovekých nástenných malieb z múrov stredovekého kostola na steny kaplnky novej južnej lode. V roku 1928 bol postavený pomník padlých v prvej svetovej vojne v rokoch 1914 až 1918. Stavbu pomníka financovali v Amerike bývalí obyvateľia Častej, ktorí zozbierali 8000 korun. Domáci obyvateľ Andrej Gáži zabetonoval do podstavca pomníka fľašu s neznámym obsahom. Súsošie bolo postavené v roku 1895. Socha sa pôvodne nachádzala na mieste vedľa kostola, kde dnes prechádza hlavný cestný komunikačný ťah. Častej sa v roku 1750 narodil významný slovenský osvietenský spisovateľ, národný buditeľ Juraj Fándli. Na jeho počest stojí pomník. Juraj Fándli bol jedným z najagilnejších predstaviteľov prvej bernolákovskej generácie, významný populátor nových metód v poľnohospodárstve. V dôsledku rozsiahleho požiaru v roku 1644 sa dedina zaviazala, že bude svetiť tento deň svätého Floriána ako sviatok. Na počest svätého ochrancu postavili veriaci v roku 1776 sochu svätého Floriána, ktorá dodnes stojí na pravej strane cesty pred odbočkou na červený kameň. Budova obecný úrad, študijná základina, ktorú založil gróf János Pálffy, zakladajúcou listinou 23.2.1902. Účelom základiny bolo udelovať štipendia z dôchodkov základinného majetku bez rozdielu vierovýznania žiakom stredných a vysokých škôl. Súčasne plnila patronátne povinnosti voči kostolom a farám panstva Červený kameň. Okolo obecného úradu je menší park, v ktorom sa nachádza busta Jana Pálffyho. Kríž dali postaviť ostačania z milodarov v roku 1895 za 14 zlatých. Je na ňom nápis: Na čest a chválu Božiu tento kríž dala postaviť táto poctivá ulica. Kaplnka sa nachádza vedľa cesty smerom na hrad Červený kameň a bola zasvietená Panne Márii Sedembolestnej. Okrem pamiatok náučného chodníka sa v obci nachádza ešte socha svätého Jána Nepomuckého z druhej tretiny 18. storočia.
Obec zo svojho rozpočtu vydáva obecné noviny Častovský informačník, ktoré obsahujú aktuálne články o živote obyvateľov obce z rôznych oblastí života. V obci sa nachádza základná škola s materskou školou, ktorá má 4 triedy a sú umiestnené v objekte bývalej starej školy. V areáli školy sa nachádza školská jedáleň, telocvičňa, knižnica, školský klub s detským ihriskom, volejbalové ihrisko a futbalové mini ihrisko. Hoci v obci chýba kultúrny dom, pôsobia to viaceré kultúrne súbory ako divadlo na kolene, divadlo na kolienku, dychová hudba Častovánka, klub jednoty dôchodcov, rodinné centrum už kriatka Klinčeka a cymbalová muzika Lipka. V obci okrem kultúrno-spoločenských organizácií pôsobia aktívne aj športové organizácie, ktoré obec každoročne dotuje v rámci programu Šport. Športovci majú k dispozícii futbalové ihrisko so šatňami, plavci letné kúpalisko, ktoré v súčasnosti nefunkčné, volejbalové a nohebalové ihrisko, pre deti je k dispozícii detské ihrisko vybudované pri zdravotnom stredisku. Lekáreň sa nachádza na hlavnej ulici vedľa objektu zdravotného strediska. V obci nechýba ani pošta umiestnená v centre obce oproti kostolu a hasičská zbrojnica, ktorá sa nachádza v pôvodnom objekte, ktorý bol rekonštruovaný. Obec pre svojich seniorov zabezpečuje opatrovateľskú službu prostredníctvom Charity Modrá, ako aj stravovanie dôchodcov prostredníctvom školskej jedálne a ďalších dvoch reštaurácií. Obec poskytuje svojim obyvateľom široké spektrum služieb ako potraviny, rozličný tovar, mäso, udeniny, textil, obuv, pekáreň, predaj kvetov, stavebniny, nechýba novinový stánok, zámocké libreso, kaviare na hrade Červený kameň či hostinec Kalera. Obec Časta bude vďaka využívaniu potenciálu ekonomicky nezávislá, kde budú mať obyvatelia i návštevníci zabezpečené kvalitné a dostupné služby. Obyvatelia budú svojimi voľnočasovými aktivitami rozvíjať športový, spoločenský a kultúrny život. Vďaka svojmu historickému, kultúrnemu a prírodnému potenciálu sa bude v obci úspešne rozvíjať cestovný ruch. Miestne produkty budú známe nielen v širom okolí, ale aj mimo regiónu. Želáme obci veľa úspechov a návštevníkov.